Srdečne vás pozdravujem zo školy Ayurvedy. Moje meno je Jozef Jogendra Zajasenský a budem vás prevádzať kurzom Ayuryogy. Tento kurz vznikol na základe mojej dlhoročnej jogovej praxi. Venujem sa joge od mojich 15 rokov a pred 8 rokmi som absolvoval základný kurz Ayurvedy u Mirka Madudu, ktorý mi otvoril novú bránu do sveta jogovej praxi vďaka poznaniu 3 konštitúcií v Ayurvede a ich aplikácií v dennom živote. Kurs Ayuryogy je vynikajúcim obohatením pre každého, kto praktikuje jogu v akejkoľvek podobe a takisto vynikajúcim prínosom pre každého inštruktora jogy. Čo je Ayuryoga? Už samotný názov nám ukazuje spojenie 2 slov Ayurveda a yoga. Vieme, že Ayurveda, jej hlavným cieľom je udržanie a rozvoj zdravia a dlhovekosti. Yoga, jej cieľom je predovšetkým sebapoznanie, seberealizácia, zjednotenie individuálneho s kozmickým. Kedysi yoga a ayurveda neboli oddelené tak ako dnes. A ako hovorí ayurvedský lekár a profesor dr. Vasant Lat, ak cvičíte len jogu a ak nepraktizujete ayurvedu, je to polovičné. A ak praktikujete len ayurvedu a necvičíte jogu, ste poloviční. Kedysi ayurvedári boli joginmi a joginmi boli aj ayurvedármi. Ayurveda využíva pre udržanie alebo pri navrátení zdravia mnoho terapeutických techník a jednou z nich je yoga cikitsa, terapia jogou. Pojem Ayuryoga bol vytvorený pre ľahšie uchopenie spojenia jogy s ayurvedou a pre terapeutické využitie ayurvedy v jogovej praxi. Aký základ poskytuje ayurveda pre prax jogy? Ayurveda svojou koncepciou jedinečných konštitúcií každého človeka, to znamená konkrétnou pomernou kombináciu doš, váta, pita a kafa, poskytuje nástroj na výber optimálnych techník pre prax jogy každého jednotlivca. Takýmto sofistikovaným prístupom sú jogové techniky účinnejšie, bezpečnejšie a prax prirodzená pre každého jedinca. Takže vieme vhodnejšie odporučiť každému jedincovi pre neho vhodnú jogovú terapiu alebo jogové techniky. Ako vie Ayurveda nastaviť jogovú terapiu na mieru každého jedinca? Ayurvedským uchopením tvorby vesmíru cez 5 elementov a 20 vlastností prírody dokážeme ľahko čítať špecifické prejavy tvorby telesnej a mentálnej konštitúcie jedinca, jeho aktuálne vychylenia prejavujúce sa cez symptómy, viditeľné znaky na tele i mysli, cez emócie, cez telesné výlučky a tak ďalej. Človek je, dá sa povedať, chodiacou encyklopédiou o svojom živote. Ayurveda je jeho prekladovým slovníkom. Takže praxou a štúdiom Ayurvedy a jogy vieme veľmi ľahko vyčítať na každom človeku jeho konštitúciu a odporučiť mu vhodné jogové techniky. Aký majú vplyv jednotlivé asany na doše? Hlavným terapeutickým nástrojom na okamžité harmonizovanie rozladení doš yoga cikitsa sú asany, to znamená pozície tela. Každá asana má okrem všeobecne známych účinkov aj výrazný vplyv na doše. Preto je nevyhnutné, aby predovšetkým inštruktor jogy poznal ich účinky na doše a aj subdoše. Niektoré asany ukludňujú a niektoré pozbudzujú aktivitu doš. Na základe týchto poznatkov vieme zostaviť cielenú terapeutickú zostavu na mieru konštitúcie a aktuálnych zdravotných problémov cvičencov. Vpravo vidíme tabuľku najbežnejšie používaných asan. Prvých 9 označených červenou farbou sú tzv. Tridošické. To znamená, že rovnako harmonizačne pôsobia na všetky 3 doše, vata, pita, kafa, preto sú pri jednotlivých došách 3 hviezdičky. Nižšie čiernou farbou vidíme rôzny účinok alebo intenzitu na harmonizáciu doše, vata, pita, kafa. Ako prvú asanu tam máme Adho Mukha Svanasana. Najsilnejší harmonizačný účinok je na došu vata, menej harmonizačný účinok je na pita došu a najmenej na kafa došu. Čo je potrebné vedieť pre asanovú terapiu doš? Okrem poznania vplyvu asan na jednotlivé doše, je nutné mať znalosti aj spôsobe vykonania asany. V Ayurvede sa hovorí, že vátu je treba liečiť ako kvetinku, pitu ako priateľa a kafu ako nepriateľa. Ak poznáme vlastnosti jednotlivých dóš a ich prejavy, vieme, kde sa nachádzajú ich hlavné sídla
a ktorým smerom je potrebné nahromadenú dóšu uvoľniť, potom vieme aj nastaviť správne terapeutické vykonanie asana. Ako príklad vidíme na obrázku jogovú vedomú relaxáciu v šavásane. Pre vátu vieme, že máme pristúpiť ako ku kvetinke, použijeme najmäkšiu podložku, použijeme teplú, mäkkú prikryvku a použijeme mäkučké podložky pod všetky kĺby, pod členky, pod kolená, pod hlavu, laktie a zápestia. A vytvoríme teplé, príjemné, tiché prostredie a doprejeme dóše váta čo najdlhšiu relaxáciu zo všetkých dóš, približne 20-25 minút. Ak robíme relaxáciu pre pita dóšu, postačuje menej, mäkká podložka, menej podloženia jednotlivých kĺbov. Prekryvka môže byť alebo nemusí byť podľa toho, aké je vonkajšia teplota prostredia, keďže pita dóšu potrebujeme i ochladzovať. Dôležité u pita dóše je prikryť oči prekryvkou, aby sme upokojili aj subdóšu pitu v očiach. Pre kafu volíme najtvrdšiu podložku, alebo ak ležíme na koberci, tak nepoužijeme karimatku. Prikryjeme teplou prikryvkou, aby sme vytvorili teplé prostredie a nie sú potrebné žiadne ďalšie pomocky. Pre kafu je relaxácia najkratšia, stačí 5-10 minút. Yoga je nielen o fyzických cvičeniach. Yoga, tak ako je zväčša prezentovaná v západných krajinách, je len malou čiastočkou techník, ktoré vedú k cieľu jogy. Fyzické cvičenia sú súčasťou tzv. Raja jogy, cesty sebaovládania, sebadisciplíny, ktoré zahrňajú techniky sebaovládania, tak ako ich opísal Patanjali vo 8 krokoch Ashtanga jogy. Poznaním vlastností jednotlivých ayurvédskych konštitúcií človeka sa nám okamžite odkrýva vhodný typ jogy pre daného jedinca. Či už je to Raja yoga, cesta sebadisciplíny, Jnana yoga, cesta sebapoznania, Karma yoga, cesta nezištnej služby, alebo Bhakti yoga, cesta nezištnej lásky. A v súlade s prirodzenosťou jedinca vieme ponúknuť vhodný typ jogy a súčasne vieme poskytnúť aj vhodný terapeutický nástroj hĺbšej kultivácii vlastnosti jedinca. Ako nám Ajurveda otvára bránu k poznaniu brány v tele? Ajurveda má prepracované fungovanie systému subdóš-váty, cez ktoré sa prejavuje životná energia prána, ktorá dodáva vitálnu energiu a riadi pochody v celom tele. Cez poznanie subdóš-váty, pity aj kafy hlbšie uchopíme význam jogových techník pre zdravie i duchovný rozvoj, ako sú jama a niyama, asany, pranayama, pratyahara, koncentrácia, meditácia, ale i mudry, bandhy, hatha-jogové očistné techniky, mantry, techniky agni jogy a tak ďalej. Marmy ako pránické vypínače, respektíve zapínače prány. Asany stimulujú tzv. Marmy. Sú to vitálne energetické body na tele, ktorými prechádzajú nády, energetické dráhy, ovplyvňujúce jednotlivé orgány, mysel a konkrétne emócie. Stimuláciou mariem dokážeme vyrovnávať všetky tri dóše, váta, pita, kafa, všetky tri guny, sattva, rajas a tamas, tri esencie, pránu, téjas a ojas, a tiež mysel a emócie. Vieme harmonizovať nimi telesné orgány a kanáliky, uľavovať od bolesti, zlepšovať komunikáciu medzi telom, myslou a vedomím. Vpravo vidíme ukážku, ako Dhanurasana stimuluje marmové body na tele, na prednej strane aj na zadnej strane tela. Podobným spôsobom vieme identifikovať aj na ostatných asanách, ktoré marmy stimuluje jednotlivá asana. Je to niečo podobné, ako keď v miestnosti máme elektrické vypínače, ktorými vieme regulovať spotrebiče, ktoré sa nachádzajú v miestnosti. Či už sú to nejaké svietidlá, alebo klimatizácia a podobne. Pritom nemusíme poznať, ako v stenách prechádzajú jednotlivé nády. Stačí nám poznať, kde sa nachádzajú v miestnosti jednotlivé elektrické vypínače. Podobne nám stačí poznať jednotlivé marmové body na tele a ktoré marmy stimuluje ktorá asana. Príklad použitia ajurvédskych princípov v jogovej praxi.
V období jesene alebo na začiatku zimy začína prevládať element vetra. A väčšia časť populácie môže pocítiť symptómy zvýšenej dĺžše váta, ako je napríklad vysychanie pokožky a pier, bolesti v krížoch, zápcha, bolestivé kĺby. V mentálnej rovine sa môže prejaviť nepokoj až úzkosť, zábudlivosť a tak ďalej. Terapeuticky na harmonizáciu dĺžše váta praktikujeme v rámci jogových techník uzemňujúce asany na apana váju, oblasti hrubého čreva, panvového pletenca, lumbosakrálnej oblasti, dolnej časti brucha a chrbta a tiež jej uvoľnenie z chrbtice a kĺbov. Prospievajú obrátené pozície, asany vyvážujúce ľavú aj pravú stranu tela, stabilizačné a zosilňujúce asany. Dých počas cvičenia udržiavame kľudný a vyrovnaný, s dôrazom na nádych. Najvhodnejšia ľahká forma pranajamy, bez napätia, so stredavým pokojným dýchaním. Na cvičenie je vhodné použiť mäkkú karimatku, teplejšie oblečenie a počas relaxácie použijeme aj teplú prikryvku a mäkké podložky pod kĺby. Naopak, nevhodné rozlaďujúce váta došu asany sú základnové pozície otvárajúce oblasť podbruška, rýchle dýchanie alebo dýchanie so zádržami. A tiež napríklad dlhšie spievanie mantry Om. Preto neodporúčame pri zvýšenej váta doši sa zúčastniť víkendu, kde spievame intenzívne a dlho mantru Om. Ako môže mantra yoga pomôcť pri harmonizácii váta doše? Mantry na harmonizáciu váty by mali mať opozitné vlastnosti, ako má zvýšená váta doša. To znamená, že by mali byť teplé, jemné a skľudňujúce. Po niekoľkých minútach hlasného opakovania by sa malo mantrovať v duchu alebo potichu tlmeným hlasom. Všeobecne je najlepšia mantra Ram, pretože zahrieva, skľudňuje a ochraňuje. Slabika Ra reprezentuje oheň, Agni. Vieme, že aj v slovenčine máme slová, ktoré obsahujú slabiku Ra a nesú prvok ohňa, ako je zdravie, strava, vatra, pravda. Vhodná na harmonizáciu váty je aj tiež mantra Hrím, pretože tiež skľudňuje a nabíja energiou citlivé srdcia ľudí s vysokou vátou, prebudza na duchovnej úrovni srdce a nesie v sebe slnečné kvality vychádzajúceho slnka. Pri harmonizácii váta doše môžeme použiť aj Agni jogu. Agni sme spomínali už pri mantra joge, že reprezentuje prvok ohňa. Je to transformátor energií. Jednotlivé subdoše dokážeme harmonizovať i recitovaním špeciálnych aruvedských mantier. Im prináležiacim, obzvlášť účinne počas ohňového obradu Agnihotra. Pri aruvedskom ohňovom obrade nepoužívame vonkajšie ohnisko, ale ohňom je tráviaci oheň, energia trávenia, tzv. Jadar Agni. Obečinou je potrava, ktorú prijímame. Takýto ohňový obrad sa nazýva prána Agnihotra. Svojou potravu obetujeme pri recitovaní špeciálnych mantier nielen tráviacemu ohňu, ale aj všetkým 5 subdošám váty. To znamená, dokonale vyživíme 5 prán vo svojom tele. Ako môžeme použiť aromaterapiu pri harmonizácii váta doše? Aromatické zložky dokážu preniknúť hlboko do barmových bodov a zrovnávať ich energetickú hladinu a frekvencie. Privádzajú esencie troch dóš, pránu, téjas i ojas. Sú zvlášť účinné, ak sú vtierané do oblasti marmových bodov na miestach, ako je krčná tepna, vretená tepna, tretie oko, pupok a špička nosa. Ako nosič pre aromatickú zložku je najvhodnejší pre vátu sezamový olej, mandlový, olivový alebo prepustené maslo ghee. Najlepšie esenciálne oleje pre harmonizáciu váta doše sú bazalka, fenikel, majoránka, pomaranč, pelargónia, bergamot, kardamon, škorica, levandula, lotos, zázvor, ambra. Prečo potrebuje inštruktor jogy poznať princípy ajurvedy? Ajurveda poskytuje rešpektovanie individuálnej fyzickej i mentálnej konštitúcie, tiež aktuálnej zdravotnej dispozície každého účastníka hodiny jogy a tiež rešpektuje jeho úroveň znalosti a zručností. Týmto docielime požadovaný terapeutický výsledok.
K naplneniu tohto cieľa je vysoko efektívna znalosť ajurvédskej diagnostiky. To znamená stanovenie disharmonie doš váta, pita a kafa každého účastníka hodiny jogy. A na základe diagnostiky vieme ľahko vybrať správne jogové techniky a formu ich prevedenia. Zároveň zohľadníme aj aktuálne ročné obdobie, aktuálne počasie a čas, v ktorom prebieha hodina jogy. Tým docielime úžasný účinok jogových techník. Pre koho je kurz Ajuryogy určený? Pre všetkých záujemcov o aktívny prístup k zdraviu, pre záujemcov o jogu, o ajurvedu, aj bez predchádzajúcich skúseností s ajurvedou, avšak je potrebná do určitej miery skúsenosť aspoň s jogovými asanami a pranajamou. Na kurze Ajuryogy sa zoznamujeme s technikami pre začiatočníkov i pokročilejších. Kurz obohatí každého praktikujúceho jogína. Poskytuje nové vhľady, uvedomenia, cieľenejším zacielením sa účinok jogových techník zvýrazní, skvalitní sa jeho prax. Kurz je obzvlášť hodný pre všetkých jogových inštruktorov, akýchkoľvek druhov jogy, ktorí chcú rozšíriť svoje pôsobenie a priniesť pre seba a svojim klientom tisícročiami overené nadčasové poznanie ajurvédy. Kurz je praktickým obohatením aj pre študentov alebo poradcov ajurvédy, ktorým sprehľadní a obohatí ich prax s konkrétnymi jogovými technikami, ktoré patria k jednej skupine ajurvédskych terapií, yoga čikice. Ďakujem vám za pozornosť. Podrobnejšie informácie o obsahu kurzu Ajuryogy nájdete na našej webovej stránke školaajurvedy.sk, kde nájdete aj aktuálne informácie, kedy prebiehajú kurzy v Bratislave a v Levoči. V prípade akýchkoľvek otázok nás neváhajte kontaktovať. Do skorého videnia v škole Ajurvedy.